Čaute, motorajďáci. Vítajte pri ďalšom videu. Tentoraz to bude niečo iné. Vieme, máme náročný rok, aký žijeme a v tomto čase by sme sa pravdepodobne vydali na niektorú z výstav, napríklad do Milána. Tieto výstavy sú zrušené a preto výrobcovia predstavujú novinky na sezónu 2021 rôznym spôsobom, teda hlavne online. Čo sa týka Hondy, tá nám dala k dispozícii v malom predstihu dokonca aj video, zábery a aj informácia, fotografie o nových modeloch, takže skúsime niečo nové a skúsime si predstaviť vlastne novinky 2021 od Hondy aj takýmto spôsobom s využitím tých štúdiových záznamov priamo od výrobcu. Začnem teda týmto videom, kde sa budem venovať novinkám z kategórie Adventure. Už skôr tohto roku sme informovali, dávali sme článok o CB500X, ktorá spĺňa po novom samozrejme normu Euro 5, ktorá už je povinná od budúceho roka. A táto 500-ka dostala teda nový dizajn. Čo sa týka Africa Twin, tá nejaké výrazné zmeny nepotrebovala, je to nový model, Euro 5 už spĺňala. Tam je hlavnou novinkou nové farebné prevedenie pre štandardný model, a to parádna trikolora. Tú trikoloru sme predtým mali k dispozícii iba v Adventure Sports, takže teraz je toto prevedenie, ktoré je veľmi žiadané aj pri štandardnej Afrike. No a teraz môžeme prejsť tým dvom novinkám. Začnem NC750X. Je to veľmi obľúbený model, nízka spotreba, praktickosť, samozrejme aj priaznivá cena. Takže tento model vstupuje do novej sezóny s vylepšeniami mnohými. Začnem teda motorom. Ten dostal zmeny, aby dostal taký športovejší charakter. Dostal teda viac výkonu o 3 kW. A posunulo sa aj spektrum použiteľných otáčok, pribudlo tam to červené pásmo, sa posunulo až o 600 otáčok, čiže sa už hýbeme niekde okolo 7000 otáčok. Rovnako boli skrátené prvé tri prevodové stupne, to všetko s cieľom lepšej dynamiky a lepšieho zrýchlenia. Navyše celá NC-čka schudla až o 6 kg, takže ďalšia super správa. Čo sa týka elektroniky, je tam toho viacej, po novom už je tam elektronický plyn, takže ride-by-wire systém. Má tri jazdné režimy, štandardný športový a rain, teda do dažďa, plus má ten režim user, tak ako sme zvyknutí už pri iných Hondách, kde si viete nastaviť potom kombináciu týchto všetkých vecí. S tým ovládaním elektronickým má aj lepšie fungovanie trakčná kontrola, ktorá má po novom 3 stupne. A k tomu všetkému bolo naladená vlastne automatická prevodovka DCT, aby fungovala lepšie so všetkými týmito režimami. Ďalšiu vecičku dostala NC-čka, tú signalizáciu núdzového brzdenia pomocou tých rozblikaných smeroviek. Má novú LCD prístrojovku, tá nie je farebná, ale je teda nová. Bol zmenený aj dizajn, aj keď si zachováva celkové tie črty NC-čka tak, ako sme boli zvyknutí, tak skoro všetky plasty, svetlomed a podobne boli nejakým spôsobom zmenené. Je tu nové plexy pre lepšiu ochranu. Ďalej tu máme sedlo, ktoré išlo ešte o ďalšie 3 cm dole, čo je super. Aj pre začiatočníkov a nižších jazdcov. Odkladací priestor, ktorý je na tejto motorke známy a jedinečný, vlastne v tom priestore namiesto nádrže je teraz väčší, je zväčšený na 23 litrov, a to vďaka tomu, že batéria z tohto miesta bola presunutá dozadu a pod sedadlo. Kopa teda zmien, samozrejme Euro 5, to už ani nebudem spomínať, to je nutnosť. Kopa teda zmien pre tento obľúbený model. No a potom tu máme model XADV, je to zaujímavý hybrid, niečo medzi skútrom, terénnou adventure motorkou a motorkou s automatickou prevodovkou. V podstate niečo, čo dodnes nemá nejakého priamého konkurenta. Tá vstupuje do novej sezóny s novými farbami. Ďalej preberá všetky tie zmeny, ktoré som spomínal pri NC-čku. 3 kW vyšší výkon, kratšie prevodové stupne, zvýšenie otáčok, throttle by wire, čiže elektronický plyn a naladenie tej prevodovky. Naviac, samozrejme, XADVčko má mod gravel, takže taký offroadový režim, kde aj tá prevodovka pracuje inak, takisto trakčná má tie 3 stupne. Rovnako tu nájdeme systém núdzovej indikácie brzdenia. Nové je aj ten dizajn a tie plasty a to oplastovanie, predné svetlá, ktoré majú nové výrazné denné svietenie. Plasty po bokoch sú odolnejšie, sú tam také
Na tých miestach, kde by mohlo dojsť nejakému kontaktu alebo poškodeniu, sú vlastne nelakované také odolné plasty, niečo ako padacie rámy alebo tak nejako. Zväčšený bol aj priestor pod sedadlom a nájdeme tam už aj USB nabíjačku. Tá sa veľmi zíde, pretože nové XADVčko má po novom 5-palcový plne farebný TFT display. No a s týmto displejom prichádza aj novinka Hondy, ktorú začína vlastne postupne dávať do viacerých modelov, a to je ovládanie smartfónu hlasom a takisto pomocou ovládačov na ľavej rukoveti. Týmto spôsobom sa dá vlastne spárovať ten mobil, treba samozrejme nejakú náhlavnú súpravu do prilby. No a dá sa takto ovládať vlastne hudba, navigácia, správy a tiež volania. Ďalšou takou novinkou a vylepšením je nový odkladací priestor napravo v kapotáži, kde bola predtým ručná brzda, tá sa presťahovala na riaditko, takže tým sa získal nový praktický odkladací priestor. Toľko teda k zaujímavému modelu ešte XADV. Na záver spomeniem, že obidva tieto modely, tieto 750-ky sú samozrejme dostupné ľahko aj v predvedení 35 kW, takže aj pre jazdcov s vodičákom A2. Toľko teda odo mňa, čo sa týka noviniek Adventure pre 2021 od Hondy. Postupne si pripravíme ďalšie videá. Dúfam, že vás tieto videá zaujmú. A keď áno, tak sa pustíme možno aj do ďalších do budúcna. Toľko teda odo mňa. Ďakujem, že sledujete Motorite.sk, kde teraz môžete aktuálne každý deň veľmi rýchlo sledovať všetky novinky, ktoré prichádzajú pre rok 2021. No a samozrejme aj za to, že sledujete náš YouTube kanál, ako vždy. Tak vám prajem ešte dlhú a teplú jeseň, aby sme si ešte dobre pojazdili a vidíme sa na cestách. Čaute!